Ďakujem pekne. Tento projekt obnovy starej radnice je projektom, chceme a máme teda ambíciu uchádzať sa o nenávratný finančný príspevok fondov Európskej únie. V projektu samotnému, tak ako je vlastne uvedené v materiáli, projekt počíta s komplexným rekonštrukčnými prácami na objekte starej radnice, to je vlastne budova v meste, ktorej vznikli si vlastnícke drevárske múzeum. Jedná sa teda o komplexnú rekonštrukciu v zmysle reštaurátorských prác na fasáde, vzhľadom na to, že sa jedná o národnú kultúrnu pamiatku, výmena okien, dverí, všetkých teda náležitostí tohto druhu, statické zásahy v prípade, že je to potrebné, výmena strechy, kompletná repasácia vlastne strechového systému, rekonštrukcia, modernizácia tých priestorov, výmena sociálnych alebo rekonštrukcia sociálnych zariadení, kanalizácia, či zvonkajšia alebo vnútorná podľa potreby. Samozrejme aj vnútorné drobné prvky do vybavenia, to sú stoličky, stoly, čiže vlastne vnútorného vybavenia komplexného tohto objektu. Cieľom využívania tohto objektu v budúcnosti je spoločenské, kultúrne a iné aktivity, v podstate to isté, čo sa realizuje v budove aj momentálne, čiže pre širokú, využitie pre širokú verejnosť. Ten rozpočet vychádza vlastne z rozpočtu z projektovej dokumentácie výkaz výmer a jeho spolufinancovanie, teda nárok na spolufinancovanie v rozpočte mesta je v objeme 32 760 009 centa. Toto spolufinancovanie je dokonca schválené a zahrnuté za schválenom rozpočte na rok 2014. Všetko, ak teda budú ďalšie otázky, ja rada poviem. Ďakujem pekne, odbojám diskusiu k tomuto bodu, nech sa páči. Pán poslanec Drak. Otázka, chcem sa vyspýtať, že to máme podať? Žiadosť ešte nie je podaná, toto je povinná príloha schválenia našeho zastupu. A keď nám neprejde, tak čo to prípade nám neprejde, ako to bolo aj pri ostatných projektoch v minulosti, buď teda zrušíme toto uznesenie, alebo proste bohužiaľ budeme realizovať projekt v etapách z vlastného rozpočtu, tak ako to robíme aj teraz, napríklad to, čo sa tam realizovalo teraz tiež bolo z nášho rozpočtu plus malého grantu z ministerstva kultúry, ktorý sme dostali o výške 10 000. To je dôležité, zrazu sa to rozšírila taká chobotnica, že všetko urobíme do štruktúrnych fondov, urobíme cesty, urobíme námestie, všetky etapy a peniaze nechodia. Musíte si byť vedomí, že keď budete žiadať 5 korun za východ niekde na sídlisku, tak nedostanete alebo schválite takéto blokovanie peniazy. Pán poslanec, peniaze nechodia, pretože partnerská dohoda medzi vládou Slovenskej republiky a Európskou komisiou je v Bruseli. My cez most a Vilnius sme požadovali aktivity, ktoré sú v zmysle pre mesta a obce v minulom programovacom období. To znamená, Slovenská republika do tohto fondu v rámci toho 7-ročného obdobia vyčlení 5 miliard eur, Európska únia plus ďalších 20, ale ďalších 15 miliard eur, takže bude pripravený pre Slovensko 20 miliard eur na čerpanie v roku 2014. Bola by škoda, keď sme do takýchto projektov miešli, pokiaľ budú vízy na to a tých štatútach, okienka sú, tak je potrebné, aby sa mesta obce pripravili na čerpanie. Ak nebudeme pripravení, tak nebudeme na šancu sa ani uchádzať o Európom. Či to bude námestie, či to bude komunikácia, alebo rekonštrukcia materských škôl, základných škôl, verejných budov, jednoducho tieto peniaze treba vyčerpať čo najväčšom rozsahu, čo najväčšom množstve. Pán primátor, čo povládam, myslím, že my ktorí to zohľadali tí o tom, že nič neprišlo a všetko robíme z vlastných zdrojov. A tu žiadame ešte, tri projekty z jednej kapitoly, takže tiež neviem, to bude zádať, čo sme byť už na kutky hrať, či už na radicu, a radicu tu prepáme, si nedostaneme zase z vlastných zdrojov, celá rekonštrukcia a tu kutky hrať, teraz si vidíte čo. Pán poslanec, je lepšie byť pripravený viacerými projektmi, ktoré dostali do usmernenie, že áno, môžete sa ukázať iba o jeden projekt, tak možno rozhodne o tom, ktorý bude finančne najnáročnejší, ktoré sa nefinancujeme z zdrojov Európskej únie a ostatné projekty, ktoré budeme potrebovať financovať, tak budeme financovať z vlastných zdrojov. Ale o možnosti do štátneho rozpočtu, ak na výzvu stredne. Ale je lepšie mať pripraviť viac projektov a reagovať na každú výzvu, ako byť nepripravený alebo jedným projektom, ktorý nevíde. Tak, môžem tu mi len doplniť.
realizovali sme 4 veľké projekty za posledné roky z Fondu Európskej únie, to bolo bezmála 200 miliónov eur, čo nie je podľa mňa malá čiastka. Realizovali sme aj obnovu starej radnice z malých grantov, nie sú to možno veľké granty Európskej únie, ale my všetky, aj tieto menšie, teda tieto projekty pretransformovávame do etáp a podávame menšie projekty. Keď už máte zrealizovanú PDčku, je jednoduchšie sa uchádzať o akýkoľvek fond, či už je Európskej únie, alebo je to fond vnútorných zdrojov ministerstva, či už kultúry, alebo iných ministerstiev. Ak pripravení nie ste, nedokážete urobiť projekt ani v etapách. Aj táto fasáda, ktorá sa realizovala na objekte starej radnice, bola realizovaná za pomoci ministerstva kultúry vo výške 10 000 eur. Takýto pustý grant, ktorý budeme následne ďalej hovoriť, každý rok, už asi 4 roky dozadu sa nám darí buď vo výške 10 000, 7 000, 15 000. Každý rok príspevok nejaký je. Je to len vďaka tomu, že nejaké tie PDčky spravené máme. Keby sme tam nemali projektové dokumentácie, tak sa nemôžeme uchádzať vôbec o nich. Čiže má to svoj význam aj napriek tomu, že treba neúspejeme v európskych fondoch. Sa páči ešte niekto. Ale fakticky, aby to nebolo chápané, že ja som v tom názoru, ako to vieš, pán primátor, že cudzie peniaze áno, ale dávam do pozornosti jedno, lebo tu je toľko projektov rozrobených a realizácia je nula. A keď je realizácia nula alebo z vlastných peniazí, potom tu ište mestskej časti, keď budete žiadať peniaze pre mestskej časti, čo sa tam nie potom. Pán poslanec, máš pravdu, že realizácia z eurofondov momentálne je nula, ale vráca pár roky späť, keď bývalá vláda nepustila eurofondy pre mesta a obce, keď bola budúcna, musím to povedať na to, tak čerpáme aj materské školky, aj základné školy, materské školky, ktoré hovoril pán poslanec Pavlenka napríklad. Ale keď jednoducho na to nepustila zdroje, tak ako máme čerpať? Radšej pripravme sa na to, a keď budú zdroje, tak čo je do toho? Je to presne to, čo hovoríte. Rakatická školka sa rozpadá a my tu dáme len nejaký koláčik, ktorý neriešili, len minulý možno nejaký pár roky alebo trikrát zakopať trompáčom, to je všetko, ale je to, a rozpadá sa školka. Takže o toto ide, že ja neviem, ako sa to prerozdielo. No potom nám budú chýbať tu na peniaze. Pán Prednov, sa nech sa páči. Kolina spomínala úspešnosť. Takisto, keď sa rekonštruovala základná škola na tom potoku, bola potrebná tam spolu účasť mesta, vtedy nikto to nejakým spôsobom nepripomienkoval. Tieto, ani materská školka, tieto projekty, ktoré, o ktorých budeme hovoriť pred chvíľou, naozaj sú len odkladom pre to, aby sa mohli uchádzať o štruktúrálne fondy. V prípade, že bude rozhodnutie poslancov také, že nechcú viazať vlastné prostriedky na tieto projekty, boja to riziko, že nebude môcť od tieto projekty ukázať, že tie významné a podstatné nebude môcť reaktovať vlastne tie aktivity, ktoré nám vznikajú. Ďakujem pekne, ešte niekto v tomto hodu. Ak nie, návrhová komisia, nech sa páči. Zastupiteľ slovo zvolené slovo je predložený žiadosti o nenávratné finančné prostriedky na obnovu objektu starej radnice na námestí SFT podľa predloženého návrhu. Ďakujem pekne, budeme hlasovať, prosím, predložený sa. Hlasujeme. Za nich to proti, jeden sa zdržal.